V roku 2005 sme chceli zmeniť svet a sme chceli zmeniť svet k lepšiemu, pretože pracujeme s deťmi, tak sme usúdili, že najlepšie sa svet mení k lepšiemu, keď zmeníte celú generáciu, a to čo najmladšiu generáciu. Pozval som dnes ku nám domov kamarátov z dvora. Myslia si, že budeme hrať karty. O tom, čo sa chystá, vie len moja sestra Ema. Urobíme doma detskú party. Supertrieda vznikla ako taká celkom malá súťaž a prvé 3-4 roky aj bola takou súťažou pre posilnenie umeleckých výchov, najmä hudobnej výchovy. Keď autobus prifrčí, každý k nemu priskočí. Ja si sadnem ku oknu a ty vbehni rýchlo. Je to projekt, ktorý má renomé, poznajú všetky deti, poznajú ho učiteľky a robia to veľmi dobre, kvalitne, robia to inak ako možno niektoré iné projekty. Tak preto sme si vlastne vybrali Supertriedu a spolu sme sa zhodli, že téma prvej pomoci bude najlepšia. A čo sme sa ešte naučili, Tereska? Prvú pomoc pri otrave hríbami. Emka, prvú pomoc pri zapichnutej trieske pred lakťom. Tomáš, prvú pomoc pri odretom koleni. Situácia, kedy budeme musieť poskytnúť prvú pomoc, je niečo, čo je nevyspytateľné. Nikto nikdy nevieme, kedy tá situácia nastane a všetci dospelí sa desíme toho, že tá situácia nastane a že nás zastihne nepripravených. Au, moja noha! Au, moja hlava! To je bolesť. Predmet prvá pomoc neexistuje na školách, čiže Supertrieda trošku supluje ten predmet. Momentálne v tomto ročníku ho suplovala a tu na finále vidíte, že ako vlastne tie deti to dostali do krvi, ako sa to naučili a ešte o tom aj nacvičili to predstavenie. Nemyslíš, že je to divné? Je to ako všetko iné. Tak sa neboj zavolať, keď ti prvú pomoc môžu dať. V útlom veku sa snažíme hodnotový rebríček nejak u tých detí nakreovať. Že ľudský život je vážna hodnota, o ktorú sa treba starať a chrániť. Chrániť ju vieme jednoducho prevenciou, aby sa niečo vážne nestalo, nejaký životohrozujúci stav. A pokiaľ sa už niečo stane, tak je dobre vedieť poskytnúť úkon zachraňujúci život. Bábika snov je už bez vlasov, aj medvedík bez oka s jednou nohou. Nové hračky, čo mám, vždy si schovám. A tie staré sa... O čom bolo vaše predstavenie? O prvej pomoci, o hračkách. A prečo sme to urobili ako hráčky? Pamätáte si? Prečo? Lebo s čím sa radi hrávate? Hračkami. A sem tam ich pokazíme. Počasie sa oni aj same niekedy pokazia. Fantázia sa zatvára! Ako je to medzi ľuďmi? Sa opraví ruka, že? A vtedy, že čo keď je zlomená? Vtedy čo urobíme? To je jasné. Ak nemáš telefón? Poviem prvému dospelému, ktorého stretnem. A čo myslíte, už ste videli, čo urobia s tou rukou? Normálne proste hýbe s ňou. Odviažujú. A dajú sádru. Nie, nedajú sádru. Čo to tam je, tá dlaha? To, čo sme si ukazovali, čo to je? Ruku zafixuje. Aha, físli. My sme štyria policajti, každý z nás má strach. Supertrieda je jedna veľmi prirodzená aktivita, ktorá je pre deti atraktívna a zároveň ich učí iné veci, ktoré by naučiť ich v škole nebolo také jednoduché, pretože je to cesta, ktorá nie je otravná a nezáživná, ako je pre deti školské vyučovanie.
Pre každé dieťa je tam vytvorený priestor, či chce hrať, spievať, tancovať, je to scenarista, režisér, je to filmár. Čiže ten umelecký spôsob je celkom prirodzená ponuka, akú dať deťom, aby pracovali. Tu sme, otecko. Na čo nás voláš? Volám na to, aby som vám oznámil svoje rozhodnutie. Chcem zistiť, kto je z vás najviac cool. Zistili sme, že na základe tých parametrov, ktoré sme postavili, Supertrieda pôsobí ako vzťahová výchova. Dokáže za ten rok, keď deti pracujú počas vyučovania, úplne zmeniť detský kolektív. Zmeniť k lepšiemu. Deti, ktoré proti sebe bojovali, ktoré boli rozdelené do skupiniek, sú zrazu jeden tím a pomáhajú si. Keď dieťa, ktoré dovtedy bolo viac menej tak trošku odsúvané tými spolužiakmi, nechcem povedať šikanované, a teraz oni zrazu mu začnú dávať najavo, že ho majú radi a berú ho medzi seba, tak to dieťa sa otvorí, ono stratí strach, začne sa prejavovať úplne ináč. Ono sa uvoľní a ukáže sa, čo v ňom je. Víťaz z prvého miesta. Vzhľadom na to, že ja sa volám Felix, takže súbor Felix Bratislava. Ako ste sa vlastne rozhodli, že budete robiť takúto tému? Viete, ako sa to celé stalo? Kde sa to celé začalo? My sme to začali robiť v škole, rozhodli sme sa, kto bude čo a vymysleli sme, že tam môže byť aj nejaký oheň a potom aj hasiči. A prečo je to o rodine, ktorá má 6 detí? Preto? Ja viem asi. Ja viem. Aby to bolo proste také, že aby tam boli všetci. Tak, a teraz, Maco, máš po chlebe. Pík a dostal žihadlo. Dosť nám pomáha ten náš ambasador Medveď Miško, ktorý je čerstvým oceneným a čerstvým držiteľom Zlatého záchranárskeho kríža. Ako za edukačný projekt v rámci prvej pomoci. A niekedy, keď si všimnete, tie naše figuríny sú z gumy, sú také nepekné a niektoré deti sa ich aj boja, tak máme takého ambasadora, ktorý nám to spája a tú prvú pomoc a hlavne pri Miškovi riešime oživovanie s krátkým dramatickým príbehom, kde vlastne ho poštípe včela alebo je postihnutý anafilaxiou, anafilaktickým šokom. Následne upadá do bezvedomia, kde zahájuje záchranár, ktorého ale deti privolajú a prvú vec, čo sa snažíme deti naučiť, je, aby neišli do tej nebezpečnej situácie, ale zavolali pomoc. Takže krstíme najprv CDčko medíkom. Maja, neže nás popicháš. Kde si, Maja? Tam si, dobre. A teraz krstíme knihu. To bude sladké. To povedal. Dobre, a teraz... Po kurzoch prvej pomoci detičky vlastne odchádzajú s tým, že majú zážitky, majú prvé dojmy a tých prvých pár minút si to pamätajú, ale v podstate o týždeň, o 2 neskôr si nepamätajú nič a preto sme sa rozhodli, že takou hravou formou, to čo vlastne robíme aj na tých kurzoch, spracujeme tému prvej pomoci, ktorá im zostane, ktorú môžu stále vlastne si čítať, môžu s ňou pracovať a preto tá kniha prvej pomoci. Prvú pomoc môžeš podať ty aj ty aj ty, telo na chodníku nemusí byť obitý. 1, 1, 2. 1, 1, 2, číslo, ktoré každý Slovák musí v hlave mať. Keď všetky deti budú rozmýšľať ako empatickí ľudia, ktorí sú šikovní a kreatívni, tak potom o 25 rokov, keď oni budú viesť túto krajinu a túto zem, tak tu bude raj na zemi. Supertriedou školského roku 2015-2016 sa stala 7. DSBčka.